Nesprávne si sa zachoval voči tomu Renému, lebo možno dnes by si už mal po operácii, keby to bolo na ňom. Len stalo sa, čo sa stalo z tvojej strany, ale tak to už neodvrátiš, tak je zbytočné o tom hovoriť. Ale aspoň do budúcnosti si musí zapamätať, že ak ti niekto chce pomôcť, tak si to treba vážiť a netreba ho hejtovať, robiť na ňu videá, lebo potom ťa to dobehne všetko a možno, že ti už nikto nebude chcieť pomôcť v budúcnosti. Treba si ceniť každú pomoc. Podívej sa, ja už ho nespomínam akože ve videách, ja som sa omluvil za to. Áno, ja som sa omluvil z mojej strany a keď to na to nereaguje, tak ja už ani videá proste o ňom nedávam, už ho ani nespomínam. A ja viem, Latko, len ono to tak nefunguje v živote, ak to ty robíš, že ja neviem, niekto ti ponúkne prst a ty chceš celú ruku, alebo v podstate niekto ti chce pomôcť, pomôžete nejakou formou nakúpiť ti a tak ďalej a potom v zápätí pár dní na to začneš na ňu nakladať a neviem čo, proste to není správne z tvojej strany, vieš? Lebo ono sa ti to môže stať iba párkrát v živote a keď taký človek, ktorý ti chce pomôcť, ty na ňu ideš, tak to není OK. No, ja to poviem ale takto. To aj on urobil chybu, nielen ja sám, ale aj on urobil sám chybu s tým, že mi vybral veci sám podľa svojho a neopýtal sa mňa, čo ja nosím, jaký štýl. Vladko, počkaj, ja ťa zastavím, lebo to je úplná blbosť, čo hovoríš. To, že vybral ti veci podľa toho, jak on chcel, tak to nemôžeš pokladať za chybu. Ty to musíš úplne z druhej strany brať, že ten človek prišiel z Bratislavy do Čáčova, čo je cca neviem koľko kilometrov, 100 alebo koľko. Mal záujem prísť pre teba, bol za tebou 2-krát, zobral ťa do auta, zobral ťa do Bratislavy, kúpil ti 2 boty, kabát, ja neviem čo všetko, podporil ťa. A ty ideš tu na streame rozprávať, že on urobil chybu